Včera sme si pripomenuli Svetový deň darcov krvi. Pravidelne si ho pripomíname už od roku 2004. Tohtoročné motto Svetového dňa darcov krvi upozorňuje na potrebu dôležitosti dobrovoľných darcov krvi pri záchrane ľudských životov, šírení solidarity a vzájomnej spolupatričnosti. Svetový deň darcov krvi, ktorý sa slávi vždycky 14. júna na celom svete, motom tohtoročného darovanie krvi je činom solidarity, pridaj sa a zachraňuj životy. Celá kampaň zdôrazňuje na nevyhnutnosť vyjadrenia vďaky darcom krvi a vytvárania širšieho povedomia verejnosti o potrebe pravidelného a bezpríspevkového darcovstva krvi. Rovnako si tento deň pravidelne pripomína aj Národná transfúzna služba v Martine. Národné transfúzne služby každoročne mávame deň otvorených dverí, kde môžu prísť teda darcovia, môžu prísť aj navštevníci, pozrieť si, ako to u nás chodí, čo je potrebné na darovanie krvi. Vždycky je to v priebehu celého dňa od rána do tej 5. hodiny, podľa toho, kedy ten dátum, na ktorý deň padne. Darovaním krvi nepomáhame len iným, ale do určitej miery aj sebe. Prispieva k regenerácii organizmu, zvyšuje odolnosť organizmu či znižuje sa riziko srdcovo-cievnych ochorení. Pri odbere krvi nie je dôvod na žiadne obavy. Množstvo odberanej krvi je pre zdravého človeka neškodné. Prvé darovanie som absolvoval v 18. roku a chcel som proste pomôcť ľuďom spraviť nejaký charitatívny čin. Daroval som viackrát krv a takisto som daroval aj trombocity ako citáferezu. Dnešný odber je 229. a myslím si, že pokiaľ budem môcť a zdravie mi to dovolí, tak budem darovať aj naďalej. Je tu výborný kolektív, so všetkými sestričkami sa už poznám osobne, takže chodím sem veľmi rád.